Dobrý den všem, je tu se mnou Mapjunga, ahoj. Ahoj Maťo, čau. Jsem rád, že jsi přijala naše pozvání. Jeden z důvodů, vlastně, proč jsme se sešli, tak je ten, aby jsme vlastně pozvali diváky na akce, které s tebou budeme pořádat. Jedna akce bude už teď za chvíli, 25. května v prostoru Unitárie v Praze. Budeš Starou, tam i Starou a Míškou. Ano, přesně tak, Starou Svobodovou a Míšou Zdráhalovou. A bude to na téma plynutí v jednoduchosti. To je jedna akce, na kterou bychom vás rádi pozvali. A druhá akce, jenom s tebou už teď, a u nás v prostoru Lilie na Malém náměstí v Praze. A to bude 11. září, teďka v roce 2025. A je to na téma si to, čo hledáš, nebo si to, co hledáš. To bude takový český. Tak mě vždycky zajímalo, byť nejsem žádnej lingvista, tak se mi strašně líbila jedna věta a to bylo, že jazyk je technologie tak prastará, že už si dávno neuvědomujeme, že se jedná o technologii. A že vlastně jsou slova a každý si pod těma slovama představím trošku něco jiného, máme trošku jiné představy a zároveň každý má v hlavě nějaké představy a snaží se nějak artikulovat do slov a často si vlastně už ani neuvědomujeme to, že ty slova mají nějaké omezení a že tudíž ta komunikace pomocí těch slov není nikdy úplná. Proto si vlastně kolikrát musíme povídat delší dobu, aby jsme vůbec dokázali pochopit, kdo o čem mluví. A já, když jsem se koukal na to téma plynutí v jednoduchosti, kterou máš vlastně s tou Starou a s Míšou, tak jsem se tě chtěl zeptat na de facto jako tvůj popis nebo tvoje definice slov, co je vlastně pro tebe to plynutí, co je pro tebe ta jednoduchost a případně, co je to pro tebe dohromady, co znamená to plynutí v jednoduchosti. Keď si povedal tie vety, tak ja najprv, že to je na mňa komplikované, ale ako náhle si začal hovoriť o tom, že tie slova sú obmedzené a že naozaj pod tým máme svoje subjektívne prežitky a asociácie, tak s tým absolútne súhlasím. To bežne zažívame aj vo vzťahu alebo s deťmi, že ty niečo povieš a ten druhý zrazu počuje niečo úplne iné, takže s tým úplne súzniem. A takisto je to aj v týchto filozofických smeroch alebo proste vzdielaniach ľudí, ktorí sprevádzajú, že ja to vidím, že niekedy je to isté a povedané inak a človek sa ako keby nechápe a pritom hovorí o tom istom. Ale potom je istá fáza, keď človek už akoby, keď sa to preklopí z tej osobnosti do toho bytia a plynutia, tak tam by som povedala, že už to aj opadá nejaké vysvetľovanie. Hej? Že my s mužom roky sme boli schopní do noci sa akože nie hádať, ale snažiť sa pochopiť. Alebo teda hádať. A potom sa to vlastne preklopilo, kde už ako keby ani není čo hovoriť, najmä keď sú nejaké, keď by sa zapli nejaké vzorce, že tam už vlastne každý vie, že to je jeho, tak ani nemá zmysel, že už proste, už sa tak poznáme a už vidíme, čo si hráme, že v podstate dá sa povedať, že si rozumieme bez slov a naozaj, keď si niečo, tak skôr len zdieľame, kto čo zažil, koho fascinovalo niečo vo filme alebo v knihe. Takže tam by som povedala, že tam to nedorozumenie akoby úplne odchádza. Ale keď si sa pýtal, že čo je pre mňa vlastne tá jednoduchosť, tak jednoduchosť je vlastne to, čo ja som teda celý život hľadala akoby cestu von z nejakého utrpenia alebo z nejakých náročných akoby životných vecí. Že vlastne ten život nebol úplne ľahký, potom mám akoby viacej detí, ten najmenší je autista, že ten život akoby, vždy sme si ho vedeli užiť, ale ja som niekde cítila, že tie moje odpory nejakým spôsobom tvoria tie veci, ktoré nechcem zažívať a tak som sa z toho akoby hrabala, ale ja som nevedela, čo nájdem. Ja som myslela, že sa musím niekde dovyvíjať do nejakej dokonalosti, aby som to dokázala ako ja nejako vyladiť tú realitu. No a vlastne tam niekde vlastne sa to akoby, to usilovanie rozpadlo. Prišiel taký moment, kedy som si uvedomila, že som mala takú chorobu, že obličkové kamene, keď som bola veľmi preťažená v tom živote. Nevedela som hovoriť nie
a práve som sa snažila, rodina, práca, proste všetko ideš, dávaš. No a potom, keď som vyšla po tých 2 mesiacoch, čo som bola taká slabá a som sa doliečovala, som vyšla ako pred dom a zrazu vlastne tá moja ezoterika, tá moja praktická spiritualita, ja som roky bola terapeutka, som mala s tým výsledky, ma dovedla vlastne do vyhorenia, takže sa mi zrútil systém. Že veď som robila všetko, čistila, odblokovala vzorce svoje, ego a aj tak to akože dopadlo zle, Tak keď som vlastne vyšla z toho domu a videla som tie stromy a psa a slnko a tú trávu a hovorím si, že musí to byť celé inak. Že proste ja nevidím nikoho, že by v prírode ako drel alebo bol vyčerpaný. A potom som si ako keby zaspomínala za tie najsilnejšie chvíle z môjho detstva a to bolo, keď Starký sedel na lavičke a ja len tak sa hrám a vnímam tú trávu, že zrazu mi to tak ako keby som si rozpomenula na to nejaké ranné detstvo, kde som ako vnímala to bytie a proste tam niekde mi došlo, že to musí ísť celé inak, že tam musí byť nejaká jednoduchosť v tom živote a že to musí fungovať samo bez tej enormnej snahy. Takže potom akože to trvalo nejaký čas, kým tá jednoduchosť ako prišla naozaj do toho života, ale za mňa je jednoduchosť, že normálne žiješ, ale nenamakáš sa okolo toho. Že ti je proste príjemne. Že ten život je jednoduchý a zároveň absolútne dostačujúci. Rozumím. A to k tomu mě napadla jedna otázka, protože jsem i vlastně poslouchal nějaké tvoje videa a tam přesně si říkala, že když ti někdo říká, že vlastně došel k tomu zhroucení, takže to je vlastně to pozitivní, protože tam už pak vlastně zatím je ta jednoduchost. A mě k tomu vlastně spíš napadnul dotaz, jestli je tam to zhroucení nutný, anebo jestli jde nějakým způsobem, jestli je to nějaký proces, anebo jestli je možný, když vlastně se mi nestanou žádný takovýhle závratně vlastně složitý situace v tom životě, tak vlastně i tak dojít k té jednoduchosti. Nebo jestli je potřeba prostě fakt tam jít přes to zhroucení. No, ja by som rada povedala, že čokoľvek tu budem hovoriť, ja nič neviem. Ja hovorím len svoju subjektívnu skúsenosť, takže ja neviem, ale poviem, čo ja viem. A to je, že napríklad môj muž, keď sme sa trošku na začiatku bavili, že ty si aj k tej spiritualite ako keby pristupoval tak prakticky a trošku aj tak racionálne, že čo ti sedí, nesedí, že nehrnul si sa do všetkého, tak vlastne trošku mi to pripomínulo aj môjho muža, že on vlastne, ja keď som ho spoznala, on bol klasický športovec, telocvikár, úplne taký akože učiteľ, racio. No a z jednej strany ako išiel tiež tak ako keby so mnou, však aj s ľuďmi pracujeme a videl, že tie vzorce rodové, on ako to videl, že to funguje, aj s tým pracoval, ale práve k istým už takým ako veľmi energeticko ezo veciam, akože on to išlo akoby všetko vedľa neho a z môjho pohľadu akoby on tu jednoduchosť už žil, už akoby predtým a ju mal v sebe. Čiže dá sa povedať, že ja keď som akoby prišla po tom zrútení a povedala som, no tak všetko je inak, nikde sa nevyvíjame, a není sa o čo snažiť, tak hovorím, nič už neplatí, čo platilo 10 rokov. A on, že OK, tak u mňa sa vlastne nič nezmenilo, môžeme pokračovať. Takže akože samozrejme aj on niečo zmenil za tých 10 rokov, ale ten jeho prístup v podstate tam bol. Takže dá sa povedať, že niekto akoby tú jednoduchosť a prirodzenosť má v sebe, čo neznamená, že tam nemá také traumičky alebo presvedčenia, alebo že sa u neho niečo nepremienia, ale za mňa to zrútenie prichádza najmä u ľudí, ktorí majú veľmi silnú psychiku a veľmi silné odhodlanie ako všetko zlé zmeniť, že z toho detstva, to sme sa aj s Miškou Zdrahalovou vzdielali, že čím si silnejšia žena, tým viac udržíš tých procesov, držíš všetko, rodinu, prácu, všetko to ako keby. Ja som bola taká, že ja proste vyrieším ako s dobrými zámermi, ale že ja vyrieším akýkoľvek problém, ja obrátim aj zemegulu naopak, aby som docielila ten dobrý zámer. No a to je za mňa tá silná myseľ a tá silná vôľa, ktorá sa musí zrútiť. Ktorá dovtedy bude držať a manipulovať tú realitu, až kým vlastne nepadne úplným vysilením. Akoby.
Takže záleží, aký je člověk typ. Jo. Tím se mi skoro odpověděla ještě na jednu otázku, kterou jsem si tak jako v duchu připravoval. A to je to, že spousta z nás si vlastně nese nějaký traumata právě z dětství. A to nás víceméně i hnalo k tomu seberozvoji vlastně nějakým způsobem. A teďka je vlastně otázka, že vlastně my samozřejmě pak jako rodiče, takový vědomější řekněme, tak se snažíme, aby naše děti těch traumat měly co nejméně a ideálně žádný. A teďka je ta moje otázka, taková možná trošku na tělo je, jestli vlastně to někdy nemůže být spíš až kontraproduktivní, když vlastně to dítě si vlastně neví, že je vlastně někde něco víc a vlastně jestli pak nemůže zůstat naopak víc v tom materiálnu díky tomu, že vlastně neřeší nějaký vlastně bolístky. Mega si otvoril tému, lebo ako zrovna Igor, on veľa chodí pracovať s učiteľmi na tie alternatívne školy. Aj však robíme s rodičmi, však v podstate každý, kto príde na terapiu, je rodič väčšinou. A naozaj vidíme, že jak vtedy my, naša generácia, sme zablokovaní z toho, že naše pocity neboli videné a že sme tam dade v tých porodniciach, postielkách, jasliach, tak teraz je opačný extrém, hej? Tí veľmi hyper starostliví rodičia z tých alternatívnych škôl, čo všetko proste najväčší problém v živote je vybrať tú správnu alternatívnu školu a vkusne chodiť na rodička a starať sa do každého procesu. Tak my už teraz riešime častokrát v terapii aj deti takýchto rodičov, ktorí prídu do puberty a tie deti sú, mnoho z nich s prepáčením v prdeli, lebo sú vlastne ako to povedať, tie ich emócie im vládnu a ich emócie sú postavené za Boha, že tie deti absolútne nevedia zvládať svoje emócie, pretože tí rodičia od detstva vlastne len, aby nezažil traumu, tak vlastne tí rodičia všetko prispôsobovali a ukázali tomu dieťaťu, že vlastne tá emócia, akože tá smútok, bolesť, hnev, že to je akoby niečo zlé a z tej emócie sa stal akoby taká entita, ktorá vlastne tam vládne všetkým, až sa to potom vlastne preklopí, kde to dieťa sa vôbec nevie ovládať. Takže teraz je vlastne opačný problém. Takže presne ako si povedal, my veľa na to robíme aj prednášky, aj proste webináre, že neberme deťom ich skúšky, pretože oni cez to rastú, cez to vlastne sa vyvíjajú, cez to vlastne spoznávajú seba, spoznávajú ten svet. To je akoby ešte z tej úrovne tej osobnosti, že my sme tu pre tie deti, aby sme ich podporili, aby si mohli poplakať, aby sa mohli nahnevať, aby sme im podržali ten priestor, ale aby sme im ukázali, že v nich veríme, že vlastne si zvládnu s tým poradiť, že to je vlastne súčasťou, čokoľvek sa im deje, súčasťou toho života. No a potom už z pohľadu toho vedomia, tak tam už je to ešte z môjho pohľadu krajšie, kdežto predtým ešte tam stále bolo u mňa aspoň trošku, že či môžem niečo ovplyvniť, aby som tie deti podporila, aby som ten ich potenciál, aby sa naplnil, aby som, napríklad keď sú chorí alebo niečo, že ako stále bolo niečo, že či môžem niečo spraviť akoby naviac ešte pre nich a tak. A teraz je to vlastne, že jednoducho, keď človek žije v tom svojom vedomí, tak plne vníma vedomie každej bytosti a že je to tak posvetný proces a samostatný, že je absolútne smiešné si myslieť, že my ako rodičia môžeme nejako zasahovať do vývoja tých bytostí a do ich osudu a do toho, čo ako bude, hej, že to je proste, my sme samozrejme súčasťou, ale my tam nič neriadíme vôbec. Jo, to mi dokonce ještě připomíná jednu věc a to je, když vlastně rodiče se snaží až vlastně moc pro ty děti dělat všechno, že to dělají na úkor sebe a myslí si vlastně, že to je pro ty děti co nejlepší, akorát, že vlastně ty děti bohužel to vlastně cítějí z těch rodičů, že vlastně jedou de facto na doráz a že vlastně nemají vlastně svůj život třeba. A že to je jedna vec. To je jedna vec, že vidia vyčerpaných rodičov, ktorí sa obetujú, ale druhá vec je, že to tie deti zaťažuje. Deti nechcú byť zmyslom života svojich rodičov. To je obrovská záťaž a tie deti
nemajú celú svoju kapacitu do toho, čo chcú oni, ale stále musia sledovať, je mama v pohode, zrúti sa, keď odídem, zrúti sa, keď spadnem, keď náhodou budem smutný, tak zase sa zrúti, hej, že to dieťa sa neustále kontroluje, lebo na jeho prejav a na jeho prežívanie je naviazaný vlastne stav toho rodiča. Jo. A dieťa jednoducho, keď dieťa spadne, alebo čo dačo ukradne, hej, že ho nahovoria kamaráti, dačo ukradne, hej, cíti sa úplne hrozne, alebo proste dostane 5, tak dieťa vlastne, ono ešte nevie, čo si má o tom myslieť a čo má cítiť, hej, a ono vlastne prichádza za tým Bohom, za tým svojim rodičom a on na základe toho, ako ten rodič zareaguje, tak on si z toho urobí akoby tú informáciu o sebe a keď vlastne ten rodič ostane akoby v kľude a povie, no dobre, tak takto sa to stalo, ako sa v tom ty cítiš, alebo čo potrebuješ, tak to dieťa asi môže ostať v tom svojom a nepreberať vlastne od rodiča. Môže si to navnímať, ako to chce mať akoby ono v tom. Jo, rozumím, souhlasím. Přemýšlím, jestli ještě něco o tom rodičovství, nebo že bychom třeba přestoupili, tady mám nějaké věci k autenticitě, co jsem si tady sepsal. A prostě taková otázka, která mě napadla, je, jestli vůbec existuje autenticita a jestli autenticita není taky v podstatě jenom nějaká iluze. Já jsem si vzpomněl totiž určitě si asi viděla Shreka, tak on tam v jednu chvíli vlastně říká Oslíkovi, že zlobři jsou jako cibule, že mají vrstvy, tak se říká, že lidi mají v podstatě taky, můžou mít takové vrstvy a my vlastně v tu chvíli můžeme de facto sloupnout nějakou slupku ega, co máme například a myslíme si, že ta slupka, co je pod tím, tak je nějaký naše autentický já, nebo náš nějaký vnitřní hlas, ale jestli to ve skutečnosti vlastně nemusí být jenom zase nějaký hlubší programy třeba z dětství, kterých jsme si třeba předtím nebyli vědomi a jestli vlastně, když se budeme dostávat takhle hloubš a hloubš pod další slupky, tak jestli vlastně nedojdeme k tomu, že dole už vlastně nic není a tudíž žádný naše autentický já vlastně neexistuje. Pekná otázka. No za mňa celé to oslobodzovanie alebo zvedomovanie alebo ten život v jednoduchosti je návrat v podstate do autenticity. Pretože z môjho pohľadu, keby človek nevedel nič z EZA, ani nevedel, že existuje nejaká jednoduchosť, nejaká nedualita, nejaké, ja neviem čo, a bol by len autentický, ale s tým, že by sa vnímal v tom, hej, lebo tak autentický môže byť aj nejaký autentický jedná podľa tých vzorcov, hej, ale niekto, kto by sa vnímal a bol by autentický, tak vlastne z tej v autenticite by sa začal vidieť a začalo by sa to vlastne akoby celé diať samo, pretože v podstate celý problém je v tom, že všetky naše vzorce a programy nás odpájajú od tej prítomnosti, hej, čiže napríklad chcel by si mať kľudný deň, chcel by si proste, že zavezeš deti do škôlky, chceš si vyložiť nohy a proste autenticky by si len doma posedel, hej, a proste len by si bol so sebou, lenže príde vzorec a povie ti, že no nie, ty keď chceš byť ako dobrý chlap, tak teraz musíš sa postarať o tie kone a možno ten projekt by si mohol rozbehať a ešte ženu by si mal zobrať na obed, hej. Čiže jednoducho my spravíme, čo chce ten vzorec, no a potom tam makáme a ideme o 4:00 po deti a po ženu a máme nervy. Hej, lebo sme vlastne celý čas robili niečo, čo sme nechceli a teraz ešte oni zase dá, čo chcú, hej. Takže celé vlastne to, keď nie sme autentickí, ale nasledujeme tie vzorce, tak to vlastne spôsobuje, že vlastne sme napätí, sme nervózni a musíme od toho života akoby oddychovať. A návrat do tej autenticity je, že ty sa vlastne akoby vnímáš, že čo naozaj chceš a čo nechceš. A potom, keď nasleduješ akoby tú svoju autenticitu, tak konečne začne to ako keby v tom živote zapadať. Že už nič nehráš akoby, hej. Že poviem vlastne príklad, že keď sa napríklad niekto potláča vo vzťahu dlhodobo, tak aj tak je agresívny, ale akoby pasívne agresívny, hej. A tak keď naozaj má nervy a prejaví tie nervy, tak aspoň sa môže vidieť, že vidí sa, že aha, ja som mal teraz nervy, hej. Čiže za mňa práve v tej jednoduchosti, keď autenticky prejavujeme aj tie negatívne pocity, tak tým pádom to sa môže samo zvedomovať a samo sa to môže
samo sa to potom akoby tie nervy alebo tá agresivita alebo tie vzorce sa práve tou autenticitou sami vymieňavajú. Akoby. Lebo keď sa potlačame, tak to je vlastne iba predĺžovanie. Jo. Já teďka tady přemýšlím, že vlastně někdy ta autenticita, asi, to je zase jsme u těch slov, jak mají různý významy a každý si pod tím představuje něco jiného. Že vlastně kolikrát se vlastně, že když je někdo autentický, tak se v podstatě říká to, že se de facto nepřetvařuje. Že vlastně se chová tak, jak je, ale vlastně to, že se nepřetvařuje, chová se tak, jak je, tak podle mě ale často může být právě způsobený tím, že se jedná podle těch vzorců, jenom je vlastně nepotlačuje. Což bylo vlastně myšleno tou mojí původní otázkou. Áno, môžeš byť autentický aj vo vzorcoch. No. Ale ono vlastne ty na základe tých vzorcov práve autenticky nie si akoby, hej? Jo. Proste ideš podľa vzorca. Nerobíš to, čo cítiš. To je vlastne akoby môj muž robí s mužmi. A vlastne základ, čo vlastne oni robia je, že oni ani nevedia, tí muži častokrát, že idú na vzorcoch. Čiže v podstate áno, autenticky sú vo vzorcoch. Príjem z roboty, dám si pivo, musím robiť, lebo niekto tu musí robiť. Ako si oddychnem, idem na bicykel. A stále vlastne to isté. Musím robiť, musím na bicykel, musím na pivo. A keď sa ho spýtaš, čo chceš, tak on ti povie, však chcem ísť do roboty, chcem ísť na pivo a chcem ísť na bicykel. Čiže autenticky si naplňa, ale není v tom šťastný, je vyčerpaný, nemá chuť byť s deťmi, s rodinou a tak, hej. Čiže postupne, akoby tí muži začnú prezerať, že čo vlastne všetko robia na toho autopilota a vlastne naozaj zistiu, že kde tá ich autenticita je a že akoby ten život vyzeral, keby naozaj robili, čo by chceli. Hej? A tam už nastúpia tie strachy, že Ježiš, čoho budeme žiť? Ježiš, žena ma opustí, hej? A práve keď on ako vôjde do tej autenticity a začne ten život naozaj tvoriť z toho, ako to chce, tak sa až vtedy tá realita preskladá. Až potom príde tá úcta od tej ženy, ale nedá sa to dosiahnuť plnením tých vzorcov. Jo, jasně. Pak jsem si ještě říkal, my vlastně tady se bavíme vlastně o té autenticitě a naslouchání v podstatě toho svého vnitřního hlasu a vlastně v podstatě jenom možná trošku převlečená ta původní otázka, jak vlastně můžu poznat, že to, co já vnímám jako svůj vnitřní hlas, tak jestli to zase nejsou nějaký ty zakořeněný programy a jak vlastně můžu rozeznat ten svůj vnitřní hlas od té mysli. Akože za mňa dávaš mega otázky, akože sú dosť také akože racio, ale sú mega, lebo áno, aj schizofrenik má vnitřní hlas, ktorý mu hovorí. Za mňa vnútorný hlas je naozaj mysel. Pretože ty, keď niečo máš spraviť, tak ti to nikto v tebe nepovie, že teraz vstaň a choď uvariť polievku. Teraz, ja neviem, hej, ty sedíš, nechce sa mi variť, sedím a zrazu vstanem a idem. Príde do tela chuť a teraz sa mi chce a zapnem si hudbu a idem, hej, čiže vnútorný hlas podľa mňa ani není. Je iba hlas mysle. To je super. Teďka nevím, jestli si to nepletu s někým jiným, ale doufám, že to je od tebe, že jsem slyšel, že rezistence je 100% signál ega. A to mi vlastně napadla přesně ta otázka je zase, jak rozeznat to ego, které mě brání v nějaké změně, kterou třeba chci udělat. A tady Aneška nám něco chce? Donesla ti. Jo, něco mi ukazuje. Tak já budu muset začít od znova. Jakým způsobem můžu rozeznat to ego, které mě brání v tom růstu nebo v té změně, třeba nějaký větší? Jak ho můžu rozeznat od toho zase vnitřního hlasu, který mě vlastně před tou změnou naopak se snaží třeba nějakým způsobem varovat? Myslíš ten odpor? Přesně tak, rezistence, no ten odpor. Počúvaj, normálne to sú otázky na webinár, to sa bude dať pracovať s týmto videom. Počúvaj, toto je úplne základná otázka.
podstate jediný problém jednoduchosti, alebo to, ako sa neocitnúť v byti a ako byť v hlave, je byť v neustálom odpore k tomu, čo je. V podstate my žijeme tu, ale zišlo by sa lepšie auto, mal by som viac zarobiť, Ježiš, čo bude zajtra? My neustále, ako keby nám není dosť to, čo je a stále sme hlavou. Čiže ten odpor k tomu, čo je vlastne, to je tá nekonečná hra na rozvoj. Čo teda? Za mňa aj tie situácie sa opakujú dovtedy, dokiaľ vlastne ešte k ním máme odpor. Akoby ty, keď uvoľníš ten odpor, ja neviem, že nemám peniaze, alebo že ma niekto poníži, alebo dodrbe, kým to hráš, tak ti to niekto hrá a keď odpor, tie nervy na to, keď sa uvoľnia, vymíňajú, tak sa ti to akoby prestane diať. No. A teraz ja by som to vysvetlila na takom úžasnom príklade, najčastejšom, že žena má doma muža narcisa alebo tyrana, hej, ktorý sa k nej hnusne ponižujúco chová. A teraz ona má vlastne odpor k tomu, ako sa on ku nej chová. A teraz väčšinou tá otázka je, že žena si myslí, že ona do nekonečna, ona čaká, hej, tá žena, ktorá je v tom eze, že ona nemôže odísť od neho, kým nebude v tele cítiť pokoj, prijatie a lásku. Hej? Čiže ona stále si myslí, že buď si myslí, že keď ona uvoľní všetky odpory v tele k tomu, že on ju ponižuje, on sa zmení na aniela a zrazu si ju bude vážiť. Ďalšia vec, že nemôže odísť od neho, lebo ešte sa necíti pri ňom akoby, že ešte stále cíti, že je to v nej. Hej? A tam zotrváva a nechápe, že čo má ešte zmeniť, aby sa to zmenilo. Takže to je presne o tom, že napríklad ty, keď si pri naozaj psychopatovi alebo narcisovi, to je človek, ktorý neustále, to je niečo ako keby si bol normálne pri levovi alebo krokodílovi. Ty sa nemôžeš uvoľniť v jeho poli. To nie je možné, hej, že ja budem to by si musela byť vlastne Budha, že budem spať levovi na pleci, hej. Čiže to je častokrát aj ilúzia myslieť si, že vlastne, že kde je tá hranica až, že on ti to hrá nie preto, že kedy ty si v sebe niečo uvoľníš, ale kedy ho pošleš do riti. Na to sa čaká. Kedy vlastne ti ako dojde, že vlastne povieš tomu správaniu nie, že vieš čo, nebudeš sa ku mne tak chovať a ja odchádzam. No. Takže vlastne kde je ten rozdiel, že dokedy v sebe uvoľňovať, lebo zase poznám plno vzťahov a napríklad aj v tom mojom, že ja som vlastne stále riešila Igora, kedy on už, čo by ešte mal, aby už konečne mi zahral to, čo potrebujem, aby mi to dal, aby som sa nemusela rozísť. Až kým som pochopila, že on to hrá mne a keď som ja uvoľnila, vlastne vždy, keď ma naštval, a to neznamená, že som ako nezareagovala, že hneváš ma, to neznamená, ale že som ako nebola obeťou toho, ako sa chová, ale že som sa otočila do seba. Čiže ja som naozaj začala riešiť svoje odpory, tak Igor mi to nakomplet prestal hrať. Hej? Že zrazu, čo som roky mu vysvetľovala, tak takto zrazu, hej, to akoby išlo. Takže z môjho pohľadu je naozaj to tak, že ty keď sa neustále obraciaš do seba a uvoľníš sebe tie odpory, tak potom, keď sa do tej reality pozrieš, tak tam je jasný krok v hmote. Ty v sebe uvoľníš odpor a pozrieš sa a buď to zrazu zapadá s tým mužom, že keďže v tebe nie je odpor, že už ti to vlastne neprojektuješ si to, alebo ty už naozaj vieš, že ty už proste nemáš čo zmeniť a pozrieš sa na ňu, furt sa chová ako debil, OK, tak v ľahkosti odchádzam. Chápeš? Jo, ja rozumiem. Čiže aj... Prepáč, že vlastne to uvoľňovanie tých odporov spôsobí, že ty už nemáš zahmlené a jasne vidíš, ako to je. O to vlastne ide, lebo my keď sme emočne domixovaní, my nevieme, čo je pravda, my nevieme konať, my nevieme, čo je strach, čo ako to je, ale ty keď vlastne uvoľníš z tela tie odpory a nazvime to tie traumy, tak zrazu sa to krásne v tej realite jasne ukáže, či to ide od seba, alebo to ide k sebe. Jo, to je hezký. To já tady mám když jsme se dostali tady k té intimitě, tak jak je takové to klasické povídání, že sídlem roste chuť, že když je vlastně ve vztahu té intimity, nebo když ta intimita je, tak ji vlastně člověk vlastně chce víc a víc, ale když tak vlastně není... Ještě jednou? Akože s inými? Ne. S tou jednou, dobre. Jo, tak v podstatě to máme, v podstatě můžeme brát jako z naší zkušenosti s Aneškou,
že vlastně ve chvíli, kdy vlastně ty intimity je tam víc, tak vlastně máme ještě vlastně větší chuť toho mít ještě víc a ještě víc. A naopak, když pak jsou nějaký pauzy z nějakých různých důvodů, tak pak vlastně kolikrát i ta chuť samotná opadne. A teďka mě právě k tomu napadla otázka, že když je nějaký pár, který je vlastně v neustálém koloběhu, že je vlastně furt potřeba něco řešit a vlastně na tu intimitu není moc čas, tak se vlastně podle mě spousta vlastně párů dostane do toho stavu, že už tak dlouho na to nebyl čas, že už vlastně ta intimita vlastně úplně vymizela, už vlastně na to ani jeden ani nepomyslí, protože už to zmizí a pak vlastně samozřejmě, když se člověk dostane třeba do nějakého kontaktu s někým jiným, že jo, tak tam ta intimita může začít, protože už to není ten stereotyp v podstatě. No. Tak mě v podstatě jako zajímalo, jestli třeba máš k tomu vlastně něco, jakým způsobem by šla třeba ta intimita obnovit v takovémhle vztahu, kde vlastně už na to, ne, že by nebyl čas, ale už vlastně na to není ani pomyšlení. Ako takto, my na toto konkrétne robíme semináre už roky, hej, že presne prídu tie páry, ktoré vlastne žena vymenila muža za dieťa, muž vymenil ženu za prácu, hej, idú v tých vzorcoch a tam sa úplne oddialia, ale hlavný problém je vlastne tá komunikácia, že nekomunikujú akoby, nie je tam prepojenie každodenné a keď nie je prepojenie tej komunikácie, tak vlastne žena nemôže mať intimitu sexuálnu s mužom, keď vlastne ho necíti ako cez to srdce. Hej? A čo je cítiť cez srdce? Muži si predstavujú, že sa s nami majú 3 hodiny rozprávať, ale nám stačí iba 2 vety, čo si zažil cez deň, čo ťa štve. Hej? Že my vlastne učíme páry, ako komunikovať v podstate krátko, jednoducho a len vedieť zazdieľať, lebo presne ako na začiatku sme hovorili, že tam je strašne veľa presvedčení o tej komunikácii a zranení, že sa človek úplne domotá a pritom to môže byť akoby veľmi jednoduché, ako sa vlastne spolu prepojiť a ako spolu vlastne cítiť tú blízkosť. Hej? Ale ono to presne súvisí s tými vzorcami, takže áno, dá sa to krásne. Ako pokiaľ bola na začiatku tá vášeň a chémia v tom vzťahu, tak vždy to oddelenie je len na základe emočných blokov. Tu ma naštveš, tam ma naštveš, ale v pohode, ale všetko nevypovedané, ono sa to tu tak ukladá a zrazu už je tu také akoby odpojenie, hej. Takže pokiaľ na začiatku tá intimita bola, tak vždy tým, že si to akoby príjmeme sa navzájom v tých zraneniach, že sa to ako obnoví tá citová komunikácia, tá vášeň sa vždy vie vrátiť. Pokiaľ ale nebola ani na začiatku, že to bol taký vzťah z rozumu, že už sme starší, chceme mať spolu deti, alebo sme dobrí kamaráti, alebo tak nepoznám pár, ktorému by sa to podarilo. Že, nehovorím, že nebol orgazmus, to sa dá, že chémia bola, ale napríklad nemohla mať orgazmus, alebo nebol dobrý ten sex, ale príťažlivosť bola, tak tá sexualita sa vie krásne poliečiť a vyvíjať. Ale pokiaľ na začiatku nebola chémia, tak všetky tie páry sa potom museli rozísť. Môžeš na tom robiť 10 rokov, chémiu nevynútiš. Proste. Jo, souhlas. Protože když jsem začal podnikat, tak jsem si vedl účetnictví sám a pak začali jeden čas, asi to už je možná nějakých 80 let, začali se dělat u nás v České republice kontrolní hlášení kvůli daním. A když to člověk podával pozdě, tak dostával nějaký pokuty a mně se pak povedlo, že jsem to neodevzdal asi 2krát nebo 3krát po sobě včas a najednou mi přišlo, že mám zaplatit 50 000 korun pokutu, což je nějakých skoro 2000 euro. A tak jsem si říkal přesně zase, to je v háji. A oni tam měli nějaké podmínky, u kterých se to dá odpustit. A vlastně ani do jedné z těch podmínek jsem vlastně nezapadal, takže vlastně z toho vycházelo zase jenom jediný výsledek, že se to prostě budu muset zaplatit. Tak jsem samozřejmě tam měl už jiný ty černý scénáři, jestli na to budu ještě muset možná půjčit peníze, abych to vlastně možná mohl vůbec zaplatit. Ale nakonec mi to nedalo a vlastně vydal jsem se zase na ten úřad, kde jsem tam tak trošku, dá se říct, tak jako uronil slzu, že bych to jako nerad platil. A nakonec se vlastně nade mnou smilovali a vlastně vyřešili jsme to. A zase mi přijde, že to je něco, co jsem vlastně tak jako vytlačil myslí, že to nebylo úplně v lehkosti, že jsem to vlastně musel vymyslet, vyřešit. Tak jaký máš tohle názor? No, dve veci k tomu poviem. Prvá vec je, že my reálne nič nedotlačíme, čo tam není pre nás nachystané.
Takže oco by ťa mohol tlačiť do čoho by chcel, ale by si tam prišiel a proste keby si tam nemal byť, tak tá možnosť tam nie je a takisto mohol by si plakať na tom úrade, koľko by si chcel a keby tam bola taká koza. Hej, proste bol tam niekto, komu si bol sympatický. Čiže z môjho pohľadu je to akoby, práve v tomto je zaujímavé, že isté veci majú výsť a isté veci výsť nemajú. A to, že ty sa okolo toho nadreš ako pako, aj tak to neovplyvníš. To, čo má prejsť, prejde. Či to je hypotéka, či akú ženu máš stretnúť. Môže niekto tlačiť, už chce vzťah, ale keď proste o 3 roky má prísť, tak proste ona príde. Môžeš tlačiť a neprejde to. Čiže toto je akoby poprvé. Ide o to, či to v konečnom dôsledku pustia alebo nie. No a potom je otázka na to, že či tie impulzy chodia z mysle alebo z cítenia. Za mňa, tak ako sme sa bavili, že nie je vnútorný hlas, tak ani není, že ja som to tak cítil. Ja nereagujem, ja sa nechovám, že ako to cítim, pretože ani nepoviem, že človek by mal robiť, ako to cíti, pretože plno žien, čo majú traumu zo sexuality, tak oni necítia sa ísť milovať s mužom a môžu do smrti byť bez sexu, lebo oni nepocítia, že chcú. Lebo je to pre nich ako, keď niekto má ísť do ľadovej vody, alebo keď má niekto traumu z lietadla, tak on nikdy nepocíti, že chce ísť do toho lietadla. Hej? Čiže vlastne ani tá myseľ, ani cíteniu sa nedá veriť, lebo je to vlastne na základe myseľ programov a cítim, necítim na základe traumy. Hej? Je v podstate, pocity sú absolútne, to není intuícia, pocity sú subjektívne, akoby, na základe subjektívnych prežitkov. Takže ja by som skôr to nazvala, že kam ma to vedie, hej? A že vedie ma to, že teba to viedlo, že ty už si tam prečítal, už si to mal jasné, čierne na bielom, ale oco tlačil, tak ťa to viedlo vypočuť otcové. Ale to, že ty si možno taký, že keď je to dané, tak už nebudem o to bojovať. Oco je zase taký, že to pretláča, takže väčšinou to tak býva, že aký je rodič, tak syn je absolútny opak, teda napríklad ako Igor a jeho otec, ako ja a moja mama napríklad, že sme tie opozita, ale vždy je niekde ten stred podľa mňa, do ktorého ideme, kde vlastne, že keď treba trošku zatlačíš, keď treba pustíš, ale to sa tiež deje samo. Jo. Mně se třeba stává, často slyším právě od Anešky a od různě takhle těch lidí z těch seberozvojových kruhů, že přesně řeknou, já jsem to pustila a ono to nějak dopadne. Já to vlastně řešit nebudu. Tak vlastně si říkám, že jestli to vlastně nebyl opak, ale... No ty to ale pustíš, ale čakáš na... Pustiť znamená, že nebudeš na to tlačiť, ale počkáš si na ten impuls. A ten impuls môže byť, že zatlačíš zrazu, že a fakt to ešte nemáte, ale nebudeš, kým príde ten impuls, tak 2 dní mať nervy. To je to, že to pustíš. Ty ako možno zatlačíš, ale ako nemáš z toho nervy a nelipneš na tom, že vlastne ako to dopadne. Skôr tak by som to povedala. No a ešte, čo sa týka toho rozumu a citu, však to už dávno bolo, je aj taký film, že rozum a cit, takže za mňa ani rozum, ani cit. Hej, že toto býva taký príklad častý, ktorý som aj riešila na terapiách, že napríklad tí rodičia, hej, že mama taká alternatívnejšia, otec taký rozumevejší a že napríklad kedy dať dieťa do školy a do akej školy, hej, a mama stále do nekonečna. A ja to cítim, že nemá ísť do škôlky, ja úplne cítim tie jeho pocity, bože, on je tu v tej prírode, hej, a ona úplne cíti tie energie a to dieťa má byť doma. A otec racionálne vidí, on sa doma nudí, potrebuje kolektív, má ísť hej, on racio argumenty, mama to cíti. A teraz kto má pravdu, hej? Potom sa častokrát ukáže, že mama má tam traumu, ona to síce všetko pekne Ezo obalí, ale ona má tam traumu, lebo ju dali do škôlky, takže to s tým dieťaťom nemá nič. A otec možno není až tak navnímaný na dieťa, možno, že má pravdu, že už má ísť do školy, ale tiež by ho možno dal hoc kde. Čiže vždy nejaký ten stred, že naozaj sa pozrieť na to dieťa, hej, že čo je naozaj pre ňoho dobré a že čo sú tam tie naše akoby traumy v tom a presvedčenia. My sme sa ešte bavili spolu pred vysielaním, že ešte keď si sa vlastne pýtal, že čo je to vlastne ten život v jednoduchosti,
tak ja som ti vlastne hovorila, že pre mňa je tá jednoduchosť v tom každodennom živote, napríklad to, ako vy to máte s tými vašimi koňmi a s tou farmou, lebo to mi vlastne, teda nehovoril to Pavel, ale on to hovoril rovno v relácii. Ja som počula tú reláciu, že Aneška, František a Pavel. A on tam presne hovoril, že aj čo poznám plno ľudí, hej, že čo majú aj zvieratá alebo kone, že sú vlastne akoby otrokom toho, že nikde nemôžu cestovať, tu sú unavení, musím robiť, že síce to je, ale je to vydreté, hej. A že vy vlastne to máte v tej ľahkosti, že to je nastavené, že sa to akoby samo o seba stará, čo neznamená, že to nerobíte, však musíš ísť s tým koňom dať, čo robíš, akoby to robíš, ale není to vlastne akoby v nerovnováhe. Není to na úkor, že vlastne keď mám to, tak už nemám akoby svoj život napríklad. Máte to tak? Jasný. Jo, přesně je to tak. Já jsem k tomu vlastně říkal, jak jsme se bavili, že vlastně spousta lidí jede až věci do takového extrému, do takového, jako, nechci říct perfekcionismu, ale zase, co jsou vlastně naučený zjistit vlastně všechno, že veškerý závazky jsou vlastně náročný a je to problém a že prostě o všechno se musí extrémně starat. To vlastně má spousta lidí dojem třeba s koňmi, že se každý den musí hřebelcovat přece a že to je spousta práce. Že se musí přesně tak vyčesávat hříva a takhle. Takovýhle věci neděláme. My koním jednou za 2 dny dopustíme vodu, jednou za týden se jim navalí seno, jednou za týden se vykydají, což je tak 2 hodiny práce a jinak jsou ve ohradě a nic jim v podstatě nechybí. Nádherné. No však tak by to malo byť aj s deťmi, nie? No v podstate za mňa áno, toto je vlastne tá jednoduchosť, že normálne aj varíš, aj sa staráš, aj všetko robíš, aj keď treba, aj proste čokoľvek, aj chodíš do roboty, ale nemáš pocit, že vlastne drieš a nemáš pocit, že vlastne niečo udržiavaš, hej? Že sa to akoby deje prirodzene. Někdy teda mám dojem, že dřu trošku. Tak to je ešte nejaké staré presvedčenie. Ale já přemýšlím, co ještě bychom mohli nakousnout, něco zajímavého. Ale ináč ja si myslím, že to bolo aj dosť výživné už, že sme to... Jo. Tým, že máš také akože laserové otázky, tak hneď vlastne sa prejde cez všetky tie vrstvy a ono ináč tá jednoduchosť je jednoduchá. Tam je pravda, že ani není veľmi o čom. Jo, ale teďka jsem si ještě tady vzpomněl, jsem tady ještě našel jednu důležitou otázku, protože, jak jsi říkala, že když tam na nás něco čeká, tak to tam prostě je a je jedno, jakým způsobem k tomu dojdeme, takže to mě vlastně v podstatě navádí k tomu, že nevěříš na náhodu. Ja už nevěřím na nič, ale na náhodu som ani nikdy neverila. Nikdy nevěřila, no. Ale čo to vieš, náhoda, to je... Všetko je to vlastne v dokonalom prúde a všetko to vždy zapadalo, hej, to, čo ako keby až dodnes. Jediný ten rozdiel, na čo som prišla, je, že donedávna som verila, že ako ja to tvorím, hej. Že ja si môžem premyslieť, že aký bude môj budúci rok, či bude o cestovaní, alebo budem podnikať, alebo budem pristavovať, alebo aká budem. To som ako si myslela, že niečo nejako akože môžem ovplyvniť. A ono vlastne potom po tom prezretí, že ako to vlastne naozaj je, som pochopila, že aj tak sa to všetko dialo cezo mňa, aj tie dobré veci. A to boli také veci, že to ani proste by som si nevymyslela a keby som si ich aj vymyslela, tak to by nikto nevedel dotlačiť, aby sa stali. A zároveň tým pádom opadlo aj to, že môžem zadať čo zlé, hej. Že napríklad som celú mladosť pila, že som vlastne bola alkoholík, hej, že proste v podstate som aj vždy vedela, že som vždy robila svoje maximum. Aj vtedy, keď som vlastne pila, som sa s nejakými svojimi vnútornými procesmi zaoberala a v tom období som si nevedela viac poradiť ako tým, že som pila. To bolo vtedy aktuálne najlepšie riešenie. Možno keby som nepila, tak možno, nie že sa poviem obesiť, ale hej, proste nevieš.
Čiže v podstate vidím, že aj všetko spätne sa v podstate dialo samo a vlastne keď aj by som sa chcela pozrieť do budúcna, tak v podstate je to o tom, že skôr sa pozriem na to, že čo je tu pre mňa nachystané, že skôr to ako keby iba pozoruješ a rozbaluješ ten balíček, že absolútne opadla zo mňa ťarcha nejakej zodpovednosti, že tu niečo ja akože môžem ovplyvniť a že môžem vybudovať niečo viac, ako je pre mňa nachystané, alebo že vôbec môžem niečo akoby pokaziť. Hej. Napríklad u toho Gorana, ktorý je autista, hej, že tam boli práve tie tlaky, že by som stále ako mohla niečo viac pre ňo spraviť, aby som akože ho integrovala viac do života a v podstate u mňa dá sa povedať, že ten posledný, na čom sa ešte to ego a to ja, že ja niečo môžem držalo, bolo vlastne cez toho Gorana, hej, že tam sa mi to vlastne na komplet zrútilo, že som vlastne pochopila, že ja nemám na to žiadny dosah, že ja len môžem tu naplno byť, keď niečo príde, nejaká metóda, že všetko je to vedené, keď čo mám spraviť, vždy spravím najlepšie, ale že v skutočnosti o tom naozaj ani nerozhodujem, ale ani nemám možnosť to ovplyvniť vôbec vlastne. Jo, to je super. Já teda mám v podstatě, dá se říct skoro opačný názor, že vlastně já v náhodu hodně věřím, že vlastně se všechno děje tak náhodně a my si naopak jako vybíráme co vlastně vidíme. To je vlastně podobný jako vlastně já souzním s myšlenkou, že realita je nekonečná, ale naše mysl nekonečná není, takže si musíme vyzobávat jenom to, co se nám vlastně hodí a to, co jsme se vlastně naučili z dětství a takhle. To, co vidíme, že vlastně nevidíme všechno, vidíme jenom to, co v podstatě chceme, nebo jsme se naučili vidět. Áno, ale to je práve iba v tej fáze, keď si v tej osobnosti a keď v podstate ešte ideš akoby na tých vzorcoch, tak a keď si ešte myslíš, že to vlastne tvoríš, tak vtedy je to vlastne celé postavené na tom, že ty si myslíš, že to práve ovplyvňuješ tým, že sa nejako rozhodneš alebo nerozhodneš, lenže čo ovplyvní to, že ako sa rozhodneš, vieš? Že kedy príde ten impuls a na základe čoho vyberáš, vieš? Že ty ako keby v tých kľúčových momentoch v podstate my všetci reagujeme akoby impulzovo, hej? Že to, že prišla do tvojho života táto žena, alebo že máte nejaký kone, ako dá sa ti povedať, že niečo bol obrovský, premyslený, dlhodobý ako plán, na ktorom si akoby pracovala a on aj vyšiel? Asi ne. No, ale u niekoho možno aj hej, ale tam to tiež bolo akoby v pláne, že u neho to tak proste bude, že proste len plánuje a len to potom odžíva, hej, ale to je tiež nejaká forma toho príbehu. Ale čo, akože keď povieš slovo náhoda, pripúšťam, že by sa akoby z toho vedomia mohlo ako náhodne akoby generovať, hej, tie ďalšie a ďalšie situácie, že z toho, čo je teraz, akoby generuje ďalšie a ďalšie. A tým, že vlastne človek je už bez odporu, čiže sa ani že je v prítomnosti a nezaháčkúva sa do toho, čo sa deje tými konceptami, hej, že napríklad vymyslím si, že niekto niečo zje, teraz mu náhodou je zle a on už si to spojí, je mi to preto, lebo som to robil včera, alebo dieťa zakašle, tak psychosomatika tak kašle, lebo ja som na neho včera nakričala, hej. A je možné, ale to neviem, ale zatiaľ sa mi javí, že v podstate sa to tak deje, že ako náhle ty už vlastne to nehráš, tie koncepty, tým pádom ani to není možné akoby rozvíjať. Tým, že už tam nie je vlastne, že sa do toho nezáčkova, že nejdeš do tej viny a do hodnotenia. Keď nejdeš do hodnotenia toho, čo sa deje, tým pádom sa tie koncepty ani nemôžu odohrať, lebo vlastne... No. Já jsem si teďka ještě vzpomněl v té asi jednoduchosti, nebo i co se týče vlastně toho přítomného okamžiku, že dělali nějaký výzkum, kde vzali nějaký mnichy, teďka nevím si z Tibetu nebo odkud, a dělali jim skeny vlastně magnetické rezonance a dávali jim elektrošoky a vždycky jim nějakou chvíli před tím elektrošokem řekli, že dostanou elektrošok a oni vlastně do té doby, než ten elektrošok vlastně dostali, tak byli vlastně v klidu a když vlastně dostali ten elektrošok, tak vlastně prociťovali tu bolest a tohleto všechno a jakmile ten elektrošok ustal, tak zase ten mozek se sklidnil. A když vzali normální lidi z obecné populace, tak vlastně ve chvíli, kdy jim řekli, že dostanou ten elektrošok, tak už vlastně od té doby, až do té doby nečeho dostali, tak už vlastně tu bolest cítili s předstihem. Nebo už měli tam ten strach z toho, z té bolesti.
vlastně strach z budoucnosti, co vlastně bude. Súhlasím. Plne súhlasím, lebo vlastne potom, keď ty už vlastne ako nie si v tej mysli, ty už vlastne nehodnotíš nič, či je to emócia alebo bolesť tela, ty vlastne už nemáš k tomu pripísané, že choroba, elektrošok alebo niečo a čokoľvek, alebo a k tomu, ako sa to musí odvíjať a čo, ale vlastne je to len aktuálny, že sa to práve ako dačo deje. A práve to akoby prebehne a to je vlastne celé. A to je ten rozdiel, že kým to tá myseľ popisuje, tak to musí odohrať s celým popisom, s celým príbalovým letakom, čo tam má tá osoba k tej danej veci nahrané, čo je z detstva a z telky. Ale keď to nepopisuješ, tak vlastne sa to úplne okreše len na ten holý prežitok. Posledná tú prítomnosť. Hej, na to, keď to ako iba prebehne tá emócia, alebo tá bolesť, alebo... Ja to práve vidím na tom Goranovi, že vlastne on nerozpráva, takže on vlastne nevie, čo sú choroby. Už má 6, 7. A teraz sme mali také, že všetci boli na komplet chorí a každý to mal strašne dlho a tak. No a v podstate Igor je tiež taký, že on ako nejde na tejto choroby, akože od detstva to nemá, že by bol nejako chorý. Tak vlastne oni dvaja, my sme, niektorí mali aj antibiotika, ináč to bolo jedno, či mal niekto antibiotika, alebo nemal, u všetkých rovnako dlhý priebeh, to je jedno. Ale proste u Gorana a u Igora to bolo asi len 2 dni. Oni sú len akože si odkašľali, jeden večer unavený, hej. Čiže on ako nevie, hej, ten Goran, že by bola nejaká choroba, tak u neho dokonca ani málo kedy vidí, že by bol ako mrzutý alebo nahnevaný z tej choroby, hej. Že on len keď práve ako zakašle, tak to ako odkašle, niekedy si dá ruky dolu, že ešte aj dačo vygrsne popri tom, hej, že trošku ako taký psík, hej, že len ide, otrasie sa a ide ďalej. Čiže na ňom presne vidno, že keď nemá tie koncepty, tak všetko odžíva vo veľmi skrátenej, len fyziologickej, ako sa to tam ako prebehne v tom tele a konec. Jo, to mi připomíná, když taky se občas neuhlídáme a dětem říkáme, že když se nevemu ten light, tak budu nemocný díl a pak samozřejmě jsou díl nemocný. No, tak já si myslím, že už možná jsme toho probrali až spoustu. Tak já moc děkuju, že jsi se k nám připojila a zatím ahoj.